Ahojte všetci. Poďme sa rovno ponoriť do témy. Nový školský rok na Slovensku sa začal desivo. Predstavte si, že pošlete deti do školy a zrazu bum. Z 270 škôl na celom Slovensku prichádzajú výstrahy o evakuácii. Anonymná hrozba vystrašila riaditeľov. Varovala pred bombami v školách. Toto nebol žiadny vtip, priatelia. Slovenské úrady to berú ako teroristický čin. Minister vnútra Matúš Šutaj Eštok potvrdil, že hrozba je vážna. Na prípade pracuje polícia, ktorá hľadá odosielateľa e-mailov. Ak ho chytia, hrozí mu až 25 rokov väzenia, alebo aj doživotie. Našťastie sa žiadne bomby nenašli, ale strach bol skutočný. Školy zatvorili a poslali deti domov k rodičom. Nestačí len nájsť vinníka. Musíme byť opatrní a pripravení. Minister školstva Tomáš Drucker žiada školy, aby si kontrolovali e-maily a hovorili o bezpečnosti. Mohli za tým byť študenti? Je to smutné, ale úrady to nevylučujú. Zapojili sa aj najvyšší politici. Prezident Peter Pellegrini a generálny prokurátor Maroš Žilinka odsúdili hrozby a zdôraznili, že za takéto činy musia byť následky. Predstavte si tie starosti rodičov, učiteľov a policajtov, ktorí chcú ochrániť naše deti. A nie je to len problém Slovenska. Aj v Česku dostali školy podobné hrozby. Polícia v oboch krajinách žiada ľudí o pomoc a opatrnosť. Ďakujeme za pozornosť a napíšte nám do komentárov, čo si o tom myslíte. Zostaňte v bezpečí.